Da, mislim da smo svi jako razočarani. Sme veľmi sklamaní. Mislim da su dečki jako dobro ušli u utakmicu. Myslím si, že naši hráči veľmi dobre vstúpili do zápasu. Da smo sve kontrolirali, imali sme 2-3 poluprilike. Kontrolovali sme zápas, mali sme aj 2-3 pološance. I onda iz prekida, u stvari prije toga je imao Mikić, ja mislim, veliku šansu iz kontre. Znali smo da je Trnava jako opasna u kontri. Vedeli sme, že Trnava je veľmi nebezpečná na protiútoky. Mikiniš mal jednu šancu a dostali sme v podstate gól zo štandardnej situácie. Tak. I OK, dečki sú dalje radili, dečki sú dalje probali igrať naprijed. Mislim da smo zadnji 30 minuta dalje kontrolirali, dalje smo morali paziti da ne uđemo u još jednu kontru. Naši chlapci aj naďalej, aj keď sme dostali gól, naďalej sa snažili hrať, snažili sme sa kontrolovať hru. Posledných 30 minút sme znova sme sa dostali do zápasu tak, že sme boli mužstvom, ktoré sa snažilo dať gól. Ale myslím, keď sa dojde u Trnavu, za nás je bilo to malo teško i myslím, da sme danas zápas malo naivno izgubili. Ale samozrejme, keď prídeme do Trnavy, alebo keď mužstvo príde do Trnavy, myslím si, že tento zápas sme trošku naivne prehrali. Da, i opäť vám kažem, netraže nikakve ispreke, ali jedan ako šarka, kad nije na ihrisko, onda se to već malo i osjeti. Nehľadám žiadne ospravedlnenia, ale naozaj jeden ako šarka nám veľmi chýbala. Keď ho nemáme, tak je to veľmi cítiť pre nás. Ale gratulujem Trnavi na pobedu i ďakujem. Ale gratulujem samozrejme k Trnave k víťazstvu. Ďakujeme pekne, toľko teda slova Tomislava Mariča. Teraz priestor pre domáceho trénera Ivana Hucka, nech sa páči. Ja súhlasím s kolegom, pretože ten začiatok bol taký rozpačitý. Sme sa nemohli 15 minút dostať poriadne za polku. A potom sa nám podarilo streliť gól a dosiahli sme to, čo sme chceli. Potrebovali sme, aby súper utočil, pretože ako viete, chýba nám 5 hráčov a je to veľmi ťažké ich nahradiť. A deň toho zápasu síce Dunajská mala v rukách, kontrolovala hru, ale tak, jak to vo futbale býva, kto dá góly, ten vyhrá. My sme veľmi radi, že sa nám to podarilo, pretože naozaj ten zápas bol veľmi ťažký. A pri tých všetkých oslabeniach, ktoré máme, sme vyhrali, získali 3 body a to nás veľmi teší. Ďakujem, dámy, páni, poprosím najskôr otázky na domáceho trénera Ivana Hucka, ak sú, nech sa páči. Janko Král vzadu. Pán trénér, v dnešnom zápase viac pochválite Betopisa alebo Mikoviča? Ja asi pochválim celé mužstvo, pretože síce to bolo o tom, že David dal 2 góly, ale myslím si, že aj ostatní hráči odvedli na ihrisku to, čo bolo v ich silách. Takže iba tým kolektívnym výkonom sme dneska mohli dominovať. Ďakujem. Na domácu stranu ešte otázky. Benet bol prvýkrát nastúpil v základnej zostave, pretože taký hráč Trnave chýbal, ako hodnotíte jeho výkon? Tak bolo to trošku rýsť z našej strany, ale pravdu povediac nemal kto hrať. Takže taká znúzdosnosť a myslím si, že to podľa celkom dobre. Nech sa páči, sú ešte otázky. Janko? Ešte predsa len na tom Mikoviča sa dotknem. Bol dneska vo veľa akciách, v podstate asi 90% akcií išlo cez neho. Môžete pár slov k jeho výkonu? V každom zápase je behavý, snaživý. Plus keď k tomu dodá góly, tak to bude ideálne.